Ahojte, možno si ešte niektorí z vás spomenú na moje video, aká je legálna dĺžka čepele noža. To je samozrejme hlúpa otázka na Slovensku, ale tam som vysvetloval, že ktoré nože sa, teda aké nože sa na Slovensku dajú nosiť a za akých podmienok alebo okolností sa dá nosiť na verejnosti nož a podobne. A tam sme sa dostali aj k téme, že ktoré tie nože sú vhodné na nosenie, ktoré, ktoré proste sa dajú naozaj obkecať, či toto je nástroj a tak ďalej. A <laughs> A potom prišiel tento Shred, Shred SH-112. Neviem, či to 112 chceli niečo povedať, hov vzťahu v Slovensku má samozrejme trošku iný význam asi ako v Amerike, kde majú 911 ale toto je nôž, ktorý proste neobkecáte. A je to jeden z tak absurdných kúskov, že som vám ho proste musel ukázať. A neviem, prečo je mi čím ďalej tým sympatickejší naozaj. Toto nevysvetlíte naozaj nikomu, že toto máte ako nástroj. Jedine, že by ste povedali, že to je kosák a že máte doma strašne agresívnu bojovú trávu z Číny. Alebo, alebo niečo podobné. A... Toto je kúsok, dizajn od uh, Joshua, uh, Joshua, Joshua Wagoner,, Neviem, prečo ma napadal Wagner. Uh, Nechcel som sa dopliesť. Účel toho noža je asi dosť jednoznačný. Mne to strašne pripomína, v niektorej smrtovnostnej pasci bola taká ženská nemka, mala taký kosáčik doslova, ručný. Tak toto je asi najbližšie, najbližšie tomu. Puzdierko jednoduché, plastové, toto sa nedá nazvať kidexom ne pri troche snahy. Je to taký ľahší, možno to niečo tvrdší plast s jedným prievlakom na opasok. Zase ja si myslím, že nosiť by sa to dalo, ak by to niekto naozaj nosiť chcel. Používanie toho puzdra v spojení s tým nožom si vyžaduje určitý, určitý tréning. Dať to tam je celkom dosť problém, ten uhol je taký dosť netypický a hlavne hrozí, že sa človek proste poreže. Jednoducho táto celá vrchná strana je otvorená, logicky. Ten nož je nabrúsený totiž to z oboch strán. Ja si myslím, že dostávať sa k nejakým k nejakým dátam typu dĺžka, čepele a neviem čoho je tu úplne zbytočne, ja vám, sa vám pokúsim ukázať ho zblízka. Veľký krúžok v rámci, v podstate je to unibody alebo ak chcete full aj keď neviem či sa tu dá naozaj hovoriť o nejakom full tengu, čiže dá sa to celkom slušne držať takýmto štýlom. Dá sa to samozrejme držať nejakým takýmto štýlom. No osobne sa to držanie cez nejaký prst veľmi nepáči. Takisto u karambito nemám z toho dobrý pocit. Proste závania to zlomeným prstom, ale tento nos si to vyslovene pýta. No dalo by sa to určite držať aj nejako ináč, ale ale toto je asi toto je asi spôsob, akým by sa to dalo držať. Ak by to niekto chcel použiť naozaj na obranu, tak si myslím, že by potreboval stráviť pekných pár hodín tréningom s tým nožom. Každopádne ja ho vnímam ako veľmi zaujímavý kúsok, proste zberateľský. Naozaj o, z, tohto, z tohto uhla pohľadu to, to zmysel dáva. Takýto gumový návlek, pomerne, pomerne hrubý, robustný, ale dobre sa to drží, je to trošku krátke na môj vkus, možno som až príliš blízko o, k tomu ostriu, bližšie ako by som chcel, alebo ako by sa mi páčilo, a tak ja mám tučné prsty. A čo si budeme klamať. Čiže možno niekto s chudšími rukami by s tým taký problém nemal. Ono asi v prvom rade by sa to malo naozaj držať takto. Mne to vyhovuje viac opačne, ale toto bol asi skôr nejaký zámysel toho výrobcu respektíve dizajnéra. Takže možno len tak naozaj pre zaujímavosť do zbierky alebo naozaj pre niekoho, kto chce strašne veľmi hlúpo machorovať niekde. Takže asi tak Shred 112, keď nechcete volať na tú 112.